Tak ja začnem, lebo si niečo pamätám, čo som si dala na začiatok, potom som si zobrala ešte nejaký ťahák, aj tak poviem niečo úplne iné, alebo teda tretie. Tak začala som takým, ako keby v tej prezentácii svojim príbehom. Ten príbeh je teda dlhý, už pomerne dlhý, už je to viac ako polstoročia, čo som na tomto svete. A teda keď som mala 3 roky, tak sa mi narodila mladšia sestra, ktorá mala Downov syndrom. Takže máme to v rodine a máme to skoro v genetike, že vlastne aj moja mamina bola možno jedna z prvých na Slovensku, ktorí začali sa venovať ako rodičia v podstate obhajovaniu práv svojich detí. Založila Združenie pre pomoc mentálne postihnutým, ktoré dodnes funguje už vyše 40 rokov. A vlastne tá prezentácia asi veľká, je to asi v Canve ako link. V Canve je to, hej. A kde je ten link? Máš ho tuto v maili, ten link, a máš ho aj, asi som ti ho dala aj do chatu. A vlastne ja som aj preto išla na psychológiu, ako sa hovoria tie vtipy, že psychológovia tam idú preto, lebo majú nejaký problém. No, spýtajme sa, že kto nemá. Ale išla som tam aj preto, lebo som teda mala z rodiny takúto skúsenosť. A keď som skončila štúdium psychológie, tak som sa vlastne profesionálne začala venovať práve práci s ľuďmi s ťažkým kognitívnym znevýhodnením a hlavne s tými, ktorí s nimi pracujú. A hovorili sme tu vlastne už aj o tej komunikácii a ja som teda mala to šťastie ešte na škole vysokej sa dostať vlastne k psychoterapeutickému smeru procesorientovanej psychológii, ktorá je práve o tom pochopiť individualitu toho človeka, napojiť sa na neho tam, kde sa práve v tom svojom vývoji nachádza, alebo v tom danom okamihu, kde sa práve nachádza, a odtiaľ mu pomôcť, podporiť ho, aby sa dokázal posunúť ďalej. A aby sa vlastne dokázal posunúť k tomu stať sa sám sebou. Byť vlastne práve tým jedinečným človekom takým, aký je. A je to aj metóda, ktorá pracuje s neverbálnymi signálmi, pracuje aj s ľuďmi v kóme a v podobných stavoch, takže ja som vlastne prenášala tieto zručnosti a skúsenosti do práve problematiky práce s ľuďmi s ťažkými handicapmi. A ten autizmus vlastne ma stretol trošku už aj vtedy v tých zariadeniach sociálnych služieb, kde som pracovala, ale bolo to ešte len v začiatkoch, pred tými 25 rokmi na Slovensku sa ešte začínal iba pomerne diagnostikovať autizmus. No ale asi po 12 rokoch teda tejto práce sme po nejakej dlhšej dobe a po nejakej konkrétnej kríze vlastne potom prišli na to, že aj moja dcéra je na spektre autizmu a vtedy som sa iba dozvedela o tom, čo vlastne je Aspergerov syndrom. Bola tu taká básnická otázka, že prečo pred tými možno 10-15 rokmi tí rodičia sa tým nezaoberali. Do istej miery to bolo aj preto, lebo tie informácie neboli vôbec prístupné. A ja som sa teda vzhľadom na tú skúsenosť, ktorú som mala aj z toho združenia ZPMP, tak som si povedala, keďže som sama musela hľadať tie informácie ako mama o Aspergerovom syndróme, o tom, aké sú tie situácie, ktoré tie rodiny riešia, pretože tých odborných informácií naozaj bolo pred tými 10 rokmi ešte veľmi málo, tak som začala robiť vlastne prácu s inými rodinami, s inými rodičmi a začala som robiť vzdelávačky na túto tému. A tak mi to nejako išlo prirodzene, že mala som veľmi dobrý vzťah so svojou dcérou, tak som tak akože vnímala, že rozumiem tomu, ako funguje, ako reaguje, prečo sa to deje, ako s tým asi máme narábať. A až po nejakých ďalších 4 alebo 5 rokoch práve jedna z takých poznámok, ktorú v podstate povedala Dagmar pri nejakom rozhovore, bola, že a mne povedala psychologička, že keď tak rozumiem tým autistom, tak možno som aj autistka. A ja, že aha. Áno, je to dosť pravdepodobné. A vlastne, keď sme potom rozbehli aj ten portál Bez návodu, tak sme sa viacej ešte do toho ako keby ponorili a vtedy som začala teda vlastne riešiť tú otázku, že teda OK, môžem si to len myslieť, môžem si to nejako len teda kvázi namýšľať, ale že možno by teda bolo fajn to overiť.
nejakým spôsobom to verifikovať, že či teda áno alebo nie. Takže som sa vlastne potom naozaj pred 2 rokmi vybrala na diagnostiku a vlastne dostala som to potvrdenie, že ten môj život, tak ako fungoval, keď som spomínala aj tú moju sestru, tak ja som si vlastne vysvetľovala to, že sme taká trošku iná rodina, vlastne tým, že mali sme tú Betku, hej, tak sme tak ináč fungovali, bolo treba sa o ňu starať, bolo treba s ňou proste niekam chodiť. Nemáš? Nechaj to. Nechaj to tak. Kľudne to nechaj tak. A v Messengeri ho nemáš? Messenger. Jasné. OK, tak nevadí. Nevadí. Je to iba pár obrázkov, takže iba takých pár slajdov. No, čiže ja som si vždy vysvetľovala vlastne tie svoje nejaké odlišnosti alebo to, ako som fungovala. Hlavne tým, že proste sme mali taký iný rodinný príbeh. Možno, že práve tiež rôzne spôsoby tých kompenzácií, ktoré človek si vie vyvinúť v rámci toho, že som bola veľmi dobrá žiačka, čiže s týmto som viac menej ako keby nemala problémy a tak ďalej. Ale musím povedať, že vždy ma považovali za precitlivenú, a to teda aj moji blízky. To som počúvala roky, že aká som precitlivená a nemám byť taká precitlivená. A veľmi zaujímavý moment bol, keď som išla na vysokú školu a bola som na takom rozhovore s jednou docentkou a ona sa ma tak pýtala, že prečo chcem ísť na tú psychológiu. Ono to vtedy vôbec nebolo tiež jednoduché sa tam dostať, lebo hlásilo sa 200 ľudí, brali 10. A ja som jej to tak vysvetľovala nejako a ona sa tak na mňa pozrela a povedala, že vy ste ten typ človeka, že pre čokoľvek by ste sa rozhodli, tak by ste to robili perfektne. A rozhodli ste sa pre tú psychológiu a chcete proste tu robiť, hej? A myslím, že tam niekde tiež bol proste tento odhad, že moje presvedčenie je, že takto fungujú ľudia na spektre, že proste keď vás to chytí, keď je to pre vás to dôležité a vy chcete robiť práve to. Keby som sa o 2 roky bola skôr možno rozhodla, že chcem ísť na IT seminár v rámci gymnázia. Ešte vtedy sa len začínalo s počítačmi, ale ja som mala taký nejaký rešpekt voči tomu, že to by som asi možno nevedela. Tak som išla potom na nejaký iný seminár. Tak možno by som dneska bola IT. Hej? Nebola by som možno psychologička. Ale proste bolo to o tom, že naozaj to, čo ma zaujalo, to, čo som sa chytila, tak potom som išla. A vlastne nevadilo mi, že ako sa pozerá to prostredie svojím spôsobom na to, hej. To, že som napríklad si nedokončila PhD na škole, pretože bola som ako internistka na škole, na fakulte. Robila som si, mám rigoróznu skúšku, nemám obhájenú prácu. A bol tam jeden moment, pre ktorý som sa povedala, ako určite tam bolo aj viac faktorov, ale jeden ten moment, ktorý ma veľmi nahneval a urazil a prečo som si povedala, že toto ja nemám za potreby, bolo to, že na tej rigoróznej skúške som obhajovala projekt výskumný, akože teda čo budem robiť ako výskum na tú prácu PhD a my sme sa už tak poznali dobre na tej katedre a predseda komisie mi hovorí, no poď sem, povedz nám, čo to tam máš, aby sme už mohli ísť piť. Hej. A toto teda rozhodne asi nie je to, čo autista chce počuť, keď chce rozprávať o svojej výskumnej práci. Takže to mám zase niečo, čo som si tak ako keby, že spätne už potom uvedomila. A ďalšia dôležitá línia bola to, že naozaj ma vlastne viac menej sprevádzala úzkosť väčšinou môjho života. A tak hodne som to pociťovala, keď som začala pracovať ako psychologička v protialkoholickej liečebni na alkoholicko-toxikomanickom oddelení, tak sa to vtedy volalo. Bola som pomerne obľúbená, aj si myslím, že som mala celkom dobré proste nápady a všeličo možné, ale keď som mala ísť ráno na komunitu, kde všetci vlastne tí pacienti sedeli a hovorilo sa, čo sa tam bude robiť, tak som 15 minút predtým sedela za skriňou v kúte na zemi a dávala som sa dokopy. Hej.
A keď sa stala situácia, že proste verbálne na mňa zaútočil a provokoval ma nejaký pacient, tak sme to nejako odkomunikovali s tým koterapeutom a odišli sme zo skupiny. A ja som vtedy spustila a on mi hovorí, že fíha, že počúvaj, že však ty si to tak perfektne zvládla, že perfektne si to odkomunikoval, že na tebe nič nebolo vidieť a že ty sa potom zosypeš. Hej? A to je ďalší vzorec, ktorý funguje u autistov. Hej? Keď je to treba a keď proste sme v tej nejakej situácii, tak to udržíme a zosypeme sa potom, keď už proste je to za nami. Tak, hej. Asi som mala toho autopilota celkom dobre vytrenovaného, lebo vlastne pre tú komunikáciu, tak ako to on videl zvonka, aj v rámci tej terapeutickej skupiny, proste to bolo OK, hej. Ale ten zážitok potom bol vlastne takýto. Takže to sú také zážitky, také prvky, ktoré možno nejakým spôsobom hovoria o tej skúsenosti. Nehovoriac o tom, že napríklad milujem čítať dookola tie isté knihy. 450 krát proste to môže mať prečítané, vôbec mi to nevadí, lebo presne viem, ktorá tá scéna v tej knihe, aké emócie vo mne vyvolá. A to som vlastne zistila asi až pred rokom, že je to vlastne steaming. Hej? A keď som sa vlastne trebárs rozviedla a presťahovali sme sa, vrátila som sa k môjmu otcovi, tak som si stále dokola čítala proste knihu, za ktorú sa relatívne akože môžem hanbiť, že Scarlett O'Harová, hej. Kto by to povedal, hej, radšej som mala študovať nejaké výskumy. Ale proste potom som napríklad pochopila počase, že tam bol taký ten repetitívny prvok, alebo teda tento, ako ona zvládla tú ťažkú situáciu, ako proste sa stále udržiavala v tom, že aj keď je to teraz úplne zlé, tak proste pôjdem ďalej a bude to lepšie. Ten motív tam bol takýto. No, čiže to sú také tie perličky z tých skúseností. A v podstate, na čo mi teda bola dobrá tá diagnostika? Už teraz som po nej, čiže už to neviem celkom tak popísať, možno ako to bolo predtým, ale rozhodne ide o validáciu tej skúsenosti. To znamená, že viem povedať, viem uchopiť, viem porozumieť tomu, prečo sa mi niektoré veci diali. Zároveň viem teraz ako keby, že čo môžem robiť s tými situáciami inak. Napríklad si môžem povedať, že nebudem sedieť v tom kúte, možno pred tým stretnutím nejakým. Je pravda, že už teraz to mám natrénované, lebo už 25 rokov robím školenia, takže ako už mi nerobí problém vystúpiť. Ale asi keby som bola znovu v tej situácii, tak by som si asi vypýtala nejakú podporu, alebo proste by som si našla spôsob, ako ten stres zo seba dostať, by som sa vyskakala, napila by som sa studenej vody, proste urobila by som nejaké tie fyzické veci, ktoré viem, že by mi pomohli tú úzkosť ako keby na tú chvíľu zvládnuť, aby som potom mohla ísť napríklad pre tých ľudí. Samozrejme, to manažovanie tej záťaže je tam hrozne dôležité. A mám teda to privilegium určité, že naozaj robím veci, ktoré si riadím sama. Už som dlhodobo ako keby sama sebe paňou, aj keď niekedy robím na nejakých ďalších projektoch, ale vyhovuje mi samozrejme mať kontrolu nad vecami. Tak ako to všetci na spektre poznáme, že ten pocit, že mám to v rukách, že ja môžem povedať, že viete čo, tieto školenia nebudem robiť, pretože máte tu taký chaos, že ja kým to školenie urobím, tak som týždeň predtým nervózna, týždeň potom a proste to nerobím. Už som v takej rovine, že môžem povedať, že toto odmietnem, hej, lebo jednoducho aj som chcela, aj je to dobrá téma, ale za týchto okolností mi to nevyhovuje, budem robiť radšej niečo iné. Čiže tá validácia je veľmi dôležitá. To, že som si zase dala samozrejme aj u seba do súvislosti niektoré veci, ktoré som ich tak nechápala, ako keby neboli v tom celom obraze, hej, že mala som tie nejaké sklíčka tej mozaiky, ale tušila som ten obraz, ale nebol teda taký úplne jednoznačný, úplne zaramcovaný. A určite to manažovanie záťaže. A je tam jedna taká vec, ktorá sa týka možno takej hanby za veci,
ktoré človek možno aj nechcel celkom tak urobiť, alebo nevypálili celkom dobre. Možno, že to z časti súvisí s tým, že naozaj, keď cítime, že musíme maskovať veci, keď sa vrátim do tých školských čias, tak som hrozne nemala rada také všelijaké tie hádanky, hej? A také málo ako keby špecifické úlohy. A ako som bola tá jednotkárka, tak som zároveň proste strašne sa bála, že oni prídu na to, že ja to neviem. A že iba hádam, hej? A akože s takým tým humorným možno pohľadom, že v rámci toho kurzu kľúčov, keď som komunikovala s jedným chalanom na Spektre a som mu napísala, že ja som autistka, tak on mi napísal z fleku, že vidno, dala si zlého smajlíka. A že tam mal ísť tento a tam mal ísť tento, hej. A ja hovorím, že aha, toto bolo presne ono, lebo aj na psychológii, keď sme mali nejaké také, viete, tie obrázky a každý, áno, však to je jasné, to znamená tento výraz, toto a tento, toto. A ja, že fakt? A ako to mám vedieť, hej? Čiže to čítanie tých proste výrazov tvári a takýchto vecí a taký ten naozaj až zžieravý pocit toho strachu alebo tej hanby, že čo keď prídu na to, že ja to neviem, tak ten akože tam niekde bol a ani som si ho možno nepriznávala, hej, do istej miery dlho a myslím si, že je fajn, keď človek vlastne vie na to prísť a povedať si, aha, tak toto je to, kde ja mám vlastne nejaké to oslabenie, hej. Ja už som vedela, že som napríklad ako dieťa mala dysgrafiu, lebo naša učiteľka, stará pani učiteľka, ktorá dlhé roky učila, už v prvej triede povedala, no táto nikdy vedieť písať pekne nebude, hej. Že proste tejto bolo jasné. Čiže dnes by sme povedali, že som mala dysgrafiu, čiže to znamená, že nejakú tú neurodiverzitu som tam proste vedela vypatrať už v tom čase, alebo teda dozadu. A myslím si, že toto je to, čo prežívajú aj deti na Spektre a môže to čiastočne súvisieť aj s tým, čo Vlaďa sa snažila vysvetliť, že a my sa zameriame na to oslabenie, aby sme ho ako keby a tuto musíš niečo urobiť a toto rob ináč. A je to tak niečo bolestivé pre toho človeka, že má tam to zlyhanie svoje a on cíti, že mu to nejde, že preto je úplne najlepšie proste ísť cez tie veci, ktoré nám idú a stavať na tých silných stránkach a práve na tom, čo to dieťa dokáže a ono tie iné veci vlastne v nejakom bode dobehne. A keď úplne nedobehne, tak nevadí, pretože nikto nie je dokonalý. A vlastne možno ešte z takých tých nepríjemných zážitkov bolo aj to, že mi presne prebehli cez hlavu všetky tie mýty a predsudky voči autistom, ako nemáme empatiu, ako proste sme nepríjemní v komunikácii. A som si predstavila veľa situácií z môjho života, kedy mi to treba rôzni ľudia vytkli, hej? Alebo ma spochybňovali, že ako môžem byť psychologička, keď som takáto priama, alebo takáto necitlivá a tak ďalej. A do istej miery som sa vlastne potrebovala ako keby s tým chvíľu vyrovnať, že OK, že ak sa na to pozriem z hľadiska tej bežnej populácie ľudí, tak to, čo videli, bola teda realita. Že z ich pohľadu to proste bolo tak, že ja keď potrebujem riešiť nejakú úlohu, tak idem a vtedy ma nezaujíma ako keby, že ako sa kto cíti, lebo ja potrebujem ísť, hej. Alebo keď niečo nie je po mojom, akože po mojom, to bol jedna z tých vecí, čo mi vytýkal môj bývalý manžel, že ako náhle nebolo po mojom, tak to bolo strašné, hej. Ja som nemala pocit, že som niečo strašné robila, ale proste bola tam tá línia toho, že keď som musela prepočítať tú zmenu v tej hlave, že teraz to nebude tak, ako som si to ja predstavovala, tak zrejme tam proste prebiehalo niečo, čo teda mohol vnímať, že nie som OK, keď sa nedejú veci podľa mňa. Ale nebolo to o tom, že by som bola chcela akože za každú cenu, aby bolo po mojom, ale bolo to vlastne práve o tom strese z tej zmeny a o tých obavách a o tej úzkosti, že ako to rýchlo usporiadať, aby to bolo OK zrazu, hej? Čiže toto sú také veci, ktoré tam prebehli, že som sa s tým teda potrebovala ako keby, asi by niekto možno povedal, že si to odpustiť, že nejako tú proste situáciu tam spracovať a
Zároveň si proste naozaj myslím, že dalo mi to aj zároveň viacej toho sebavedomia v tom, že môžem povedať, áno, takto to majú tí autisti a takto to máme. Ešte sa mi niekedy stane, lebo začínala som tie kurzy robiť z pozície neurotypickej psychologičky, tak som bola veľká šéfka, jak tomu rozumiem, tým druhým autistom. A teraz zase to mám tak, že tak musím im to vysvetliť, že teda takto to máme my. A občas sa mi stane, že sa pomýlim. A napríklad stalo sa mi aj to, že mi povedal posluchač na kurze, že ja som si celý čas hovoril, že jak tomu super rozumiete. A potom ste povedali, že ste autistka a ja som cítil, že vy ste takto išli dole v mojich očiach. A som si hovoril, že wow, aká odborníčka. A potom, že hej. A takto presne fungujú tie predsudky. Hej. Že on ma počúval hodinu alebo 2 a potom zrazu proste niečo sa stane, že vy tanká ste si umiestnili toho človeka, tak tie predsudky a tie stereotypy, ktoré máte z tej spoločnosti, vám to zrazu úplne proste prehodia, hej, úplne vám to prekopú do niečoho iného. Takže asi už mám končiť. Tak jo, já se kaju za to, že jsem nepustila věřenou prezentaci, ale ten link mi nepřišel. My už jsme včera toho měli tolik, že prostě Věra mi napsala, že link mi ještě pošle a já už jsem nedohlídla, že link neposlala. Protože asi mohlo sa stať klasicky, že som nedokončila aktivitu, ale som teda dobre. A já jsem zase nedohlídla, že mi jedna chybí. Takže se omlouvám. Věře za to platím večeře. A môžem ešte posledné 2 minúty jo, a ešte ukončiť? Aby som aspoň na otázku. Dobre, tak nech sa páči. Jo, tak máte někdo na Věru otázku k pozdní diagnostice, jaký to je tak? Áno. Jo, tak já tam... Ano. Osobně vám to pomohlo k takové té vnitřní sebereflexi a takové uvědomění si sebe sama. Áno. Sebapoznanie. Viacej pracujem s tými zmyslovými, povedzme, vecami, že viem, že sa nemám preťažiť, alebo viem to rozlíšiť lepšie, že kedy je to o zmyslovom preťažení, kedy o sociálnom a podobne. Když to vezmu u syna, když ho zdiagnostikovali a dostali jsme v uvozovkách ten papír, tak pro mě to bylo, má právo se takhle chovat. Ale jemu bylo 3 roky a byl tam jako jiný ten. Když to vezmu u dospělé osoby, byl pro vás ten papír důležitý, jako tu věcnost bych potřebovala, jakože externá validácia, lebo ja si to môžem namýšľať, hej. Ktokoľvek mi môže povedať, že ty si sa teraz zrazu stala autistkou, lebo sa ti to hodí do tvojho biznis plánu napríklad, hej. Keď to poviem z tej, ako keby hnusnej tejto, že no tak už nevieš, čo máš vymyslieť, aby všetci chodili na tvoje kurzy, tak teraz to proste robíš preto, hej? Jo, napríklad tak, aj toto je ten aspekt. Jo, tak veľmi otvorene to poviem, to jsem chtěla vědět, čistě racionálně si to jako víc, protože už bych řekla, že i s ohledem na vaši odbornost by brala, že ten papír je pro vás zbytečný, tak jak sňatek, rozvod. Ja som ho nikam ďalej nedávala, ale pre mňa je to o tom, že nespochybňujete to, nemáte to v hlavě, je to potvrzené jiným odborníkem, který má vhled do té situace. Super, to jsem potřeba vědět. Děkuju moc. Ještě nějaký dotaz? Ano. Áno. No, veľa ich je. Já jsem se chtěla zeptat na situaci, kterou taky docela často zažívám, že něco říkám a teď vnímám, že lidi to akceptují velmi dobře, že mají na to pozitivní odezvu, jenom do té chvíli, než řeknu, že jsem teda taky autistka. A chtěla jsem se zeptat, protože já úplně nevím, co s tím udělat, tak jestli jsou nějaké strategie, co třeba říct, aby to člověk tak nějak zrovnovážnil, aby to nebyl takový hluboký propad nebo něco takového, jak to vlastně ty lidi pošoupnout k tomu, aby na to tolik nehleděli. Jo? Tak to já si třeba často kladu tuto otázku, jak to udělat a nenašla jsem na to moc jako metodu, tak třeba skúsenosti nejaký. Možno, že je otázka, že na čo to potrebujeme v tej chvíli povedať, hej? Lebo to, čo sa trebárs tiež teraz učím aj od niektorých mladých dospelých autistov, je, že hovorme o tom ako o svojej potrebe. Už sa mi tiež stalo, že som v strese vlastne sa obhajovala tým, že ja som autistka, ale pochopila som, že to nebolo asi celkom to, čo aj oni mohli uchopiť vôbec, že čo to znamená, hej?
a zase z toho vznikajú potom nejaké také nesprávne vnemy, takže budem sa snažiť to nerobiť, lebo proste ak aj ja beriem autizmus, akože je to len iný spôsob myslenia, tak si proste vysvetlíme, dobre, ja to mám takto, ty to máš takto, hej? Tak si vysvetlíme, že prečo to vnímame inak, alebo jednoducho len, že to vnímame inak a niekde tam možno sa to dá. K čemu ale pak bychom teda dělali celou osvětu o autismu a zpravovali lidi o tom, co to je a v čem jsou ta specifika, když pak vlastně, když na to dojde, tak vlastně mi to jakoby utajím, protože přece každý jsme jiný, tak každý to máme nějak, já to mám takhle, ale nebudu říkat vlastně, co zatím stojí. Teď je přece problém, že lidi mají na to takovýhle pohledy a takový reakce a to by se přece mělo změnit, ne zase my se zase skrývat, ne? Nebo? Ja som to povedala, že ide o to, čo chcem dosiahnuť v tej situácii, hej? Ja sa ako keby prepínam medzi tými situáciami, kedy je to o osvete a kedy je to o tom konkrétnom človeku, či mu to potrebujem v tej chvíli hovoriť, alebo nie. Ja tú osvetu samozrejme robím a budem ju ďalej robiť a môžem v tej situácii alebo potom vysvetliť tomu človeku, že vieš, toto sú tie veci, ktoré tí autisti alebo my autisti máme nejako inak, hej? Ale proste tomu sa hovorí takzvaná, že ekológia vzťahu, že záleží mi, ak je to niekto, komu len proste potrebujem, vieš čo, ako to nemá veľký význam, alebo hej, tam záleží, je to strašně veľa rovín. Hej. Jestli můžu teda, já jenom jsem chtěla poděkovat, protože já jsem tady jak v Jiříkově vidění a celou dobu lituju toho, že tady není můj syn jako se mnou, protože je hrozně hezký se dívat na lidi, jako jste vy, a na hrdý autisty. A strašně bych chtěla, aby ten můj syn byl hrdý jako vy na to, že je autista. Já se celou dobu, co vlastně vím, že je autista, tak se snažím, aby byl šťastný autista. Ale teď je v pubertě a pere se s tím, že je jiný. Jo, a strašně se mi líbí, že vy jste prostě hrdý na to, že jste autisti, to je skvělý. Ale chtěla bych vědět, jak to teda udělat, aby byl hrdý autista. Na túto otázku by vám možno povedali lepšiu odpoveď mladí ľudia, pretože ja som sa stala šťastnou osobou, spokojnou osobou po 40-ke a môžem byť teraz ďalej spokojnou osobou, aj keď viem, že som autistka. Ale je to možno aj o dozrievaní a o tom, čiže tá cesta ešte nie je taká ľahká, hej. Možno, že tí mladí ľudia, aj ktorí tu sedia, by jemu povedali, ako to majú oni, ale ja musím povedať, že bohužiaľ zároveň je to ako keby tá moja výhoda, že už som dosť stará na to, aby som si povedala, že nech si všetci trhnú nohou, hej. Můžu se k tomu zeptat? Já teda Věře chci hrozně moc poděkovat, protože opravdu já jsem dostala za první tiskovou konferenci, kde jsem napsala, že přednášeli odvážní autisté, vlastně od autistů vynadáno, že co jako jo, prostě proč tam dávám to odvážné, ale já si myslím, že to je velmi velká odvaha. Obzvlášť u pozdní diagnostiky mluvit, já třeba o ní fakt nemluvím na veřejnosti a řeknu tady tako, že jo, ale jinak o tom nemluvím. Takže Věře chci poděkovat za tu odvahu, že prostě tady, jako vůbec nechápu, že někdo ti může říct, že to je biznis, že jsi to schválně nechala, protože jsem slyšela, jak se ti fakt klepe hlas a to tě znám, jak přednášíš, jako taková ta psycholožka, která to má na háku. Ale mluvit o sobě, že jsem jiná, je fakt jako těžký. Takže myslím, že ještě větší potlesk a otázky potom někde v předsálí, jo? Ďakujem.